nestíhá. Dobre, prezne, ticho. Počkajte, počkajte, už som pri vás. Prevraciam, áno. Čaute. Haló. Haló, počujeme sa? Zase zbyhalo pripojenie. Čo šťastie, že ideme do školy. Mama, zase mi to nejde. Ukáž mi? No mňa to už takto nebaví. Posielam ťa do školy. Baví vás doma učiť sa? Mňa sa doma nebaví sa hrať. Viem spolka za kamarátmi a chcem sa s nimi hrať. Ale mňa to tu už nebaví. Poďme do školy. Áno, to dáme uky na to. Do školy! A do škôlky. Za nás, učiteľov, sľubujem, že váš deň detí v škole si určite užijete. Váš zlatý Amos.